Ale priatelia, máme tu nedeľu a s ňou ďalšiu dokrutku, už tretiu. Nemáme tu žiadne síce bicykle, ale vonku niečo bude. Možno niektorí už tušíte, kde. Možno na to bude zradiť nami. Dneska sa ospravedlňujem trošku neskôršie toto losovanie, nakoľko sme sa išli kultúrne vyžiť a ďaká nami mu sa nám to podarilo. Veľmi pekne ďakujem. Tuto som si prichystal pre ňa takú kytičku. Ale môžeš si vybrať iba jeden fúzik. A čo to je? Čo to je? To je v podstate, to sú súťažiaci, ktorí sa zaradili v súťaže o celoročnú permanentku na zelený bicykel. Ja zachytil si. Zachytil vlastne. V podstate však si o ňom spieval Mustang bicykel. Áno, áno, áno. Dobre, dobre, viem už. Tak jedného prosím ťa vybrať, ktorý získa. Takže odkladáme. Môžeš nám aj trošku niečo? Takže napätie. Fanfára. Takže viercom sa stáva Adriana Sosková Vidová. A prijala by si, aby bol v tvojom primeskej knižnici v parku Skotňa. Takže Stojan bude poblíž parku Skotňa. Bude aj tu, pred Hardpointom, tak teda už si mohli myslieť. A ďalšie gigy s Y Stojanom vás bude čakať na, prevažne na tých miestach, na ktorých ste si prijali. Takže ja mu veľmi pekne ďakujem aj za koncert. Ešte ti gratulujem aj všetkému sviatku. Ďakujem. Veľa zdravia a nádherný sklad neba komfortu. A stretneme sa na bicykli. Ja chodím ráno. No, a teraz bude Tour de France a to ja vždycky ma motivuje, takže potom tu chodím aj vrchárskú etapu do Rovna a naspäť, to je pre mňa už úplne, to je pre mňa už akože to najväčšie vrchársky level, no a tak sa tam niekedy stretneme alebo čo. Takže bicyklujte na zelenom bicykli a na Mustangu. Na Mustangu. Ahojte.